Neverím! Neverím! Konečne niekto, kto tu už pripravil niečo svoje. Že ja nejako biele pečivo nejem. Ty nevieš, čo je život! A ešte keď jete múku babi, normálne tie prsia sú také šťavnaté, fajné. Ak budeš niekedy robiť nejaké reštiky, daj mi vedieť, aby som tam vedela, že tam nepôjdem. Nakoniec som ich aj tak vyplúla. Cítim sa podpísaná, čo mám povedať. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.